Natália je taký zvláštny tvor. Myslím si, že do tejto party absolútne nezapadá. Ja si uvedomujem, že som čierna oce rodiny. Nebudu k ní tak krutej a takovej kat, aby tam kvôli mne brečela, to ne. Bolo to odporné, bolo to nechutné, skrátka des. Ja si ucem patky, pretože tam máš díru, tak ho asi vyhodíš. Tak... Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.